Ahojte, vítam vás pri ďalšom Urbexe. Dnes sa pozrieme na opustenú prezidentskú vilu, ktorá sa nachádza na východnom konci dovolenkového komplexu Balaton Aliga. Vila, ktorú dnes navštívime ako prvú, bola stranickým rezortom pred zmenou režimu zhruba od 50. do 90. rokov. Bola postavená v socialisticko-realistickom štýle a jej dominantou sú antické kolonády, ktoré sa nachádzajú po obvode budovy. V roku 1948 bol areál na základe rozhodnutia vedenia strany privlastnený ako stranický rezort, ktorý bol rozdelený na dve časti. Aliga 1 bola otvorená a relatívne dostupná oblasť pre zamestnancov strany a ich rodinných príslušníkov, zatiaľ čo Aliga 2 bola otvorenou oblasťou vrcholného manažmentu a elity. Vtedajšia maďarská socialistická robotnícka strana tu zvykla príjmať vzácnych, vysoko postavených hostí, ako bol napríklad Chruščov, Brežnev, Gagarin či Fidel Castro, ktorý vilu navštívil v roku 1972 a odtedy je známa pod menom Castro Villa. OK. Riadny bejvak. Vila neskôr slúžila ako ubytovacie zariadenie, časom však túto funkciu stratila a zostala miestom, ktoré ožívalo len pri príležitosti konania kultúrnych podujatí. Podľa dostupných informácií sa vo vile neskôr nachádzal aj retronočný klub, ktorý bol vychýreným miestom aj vďaka krásnemu výhľadu, ktorý breh Balatonu ponúka. Od roku 1912 bolo v oblasti vybudovaných asi 40 súkromných víl. Dnes už je niekoľko objektov z tohto komplexu zrovnaných so zemou a v demolácii sa bude pokračovať. Niektoré budovy zostanú a budú snad rekonštruované a iné zmiznú a na ich mieste vyrastie čosi iné. Druhá budova, do ktorej sa dnes pozrieme, slúžila taktiež pre vyššiu vrstvu a nachádzalo sa tu napríklad kino, kde sa premietali aj zakázané westernové filmy, konferenčné sály a aj klubovne, v ktorých sa hral napríklad šach alebo biliard. Budova je v súčasnosti v žalostnom stave, je oplotená a pohyb vnútri vôbec nie je bezpečný. Po predaji stranického majetku v roku 1989 získal celý rezort nových majiteľov a odvtedy čaká na svoj ďalší osud. Neviem, mi to príde ako nejaký kultúrny dom alebo niečo. Že možno nejaký kultúrny dom? Neviem. Možno sa o pár rokov nájde nejaký dobrodruh, ktorý tieto miesta kúpi a posnaží sa ich dať do poriadku, ale v súčasnosti sa do nich zahryzol zub času a nemieni sa ich pustiť. To bolo pre dnešné video všetko. Ja ti ďakujem za pozornosť. Nezabudni hodiť like a odber, nech ti neujde nič nové, napísať nejaký pekný komentár. A my sa vidíme pri ďalšom Urbexe, ďalšom preskúmavaní opustených budov.